Pohybové snímače zbernicovej kabeláži Nikko Home Control 2. V tomto videu si ukážeme, ako sa naprogramujú detektory, ktoré sa priamo pripájajú na zbernicu Nikko Home Control. Prvý detektor je detektor pohybu na vnútorné použitie. Tento detektor má 180 stupňov, 9 metrov dosah, IP20. Detektor sa skladá z dvoch častí. Prvá časť je vrch, ktorý sa volí podľa dizajnu XXX-511, kde tieto 3X je ktorýkoľvek dizajn z portfólia Nikka. Spodok tohto detektoru je s katalógovým číslom 550-20210. Detektor sa inštaluje do inštalačnej krabičky. Vhodný je na schodisko, haly alebo chodby. Detektor sa pripája priamo na zbernicu B1, B2. Nie je nutné dodržiať polaritu a použiť zbernicu presne tú istú ako zbernicu pre ovládače Nikko Home Control, pre termostaty Nikko Home Control. Adresa sa získa stlačením horného tlačidla na detektore alebo že môže sa priamo zapísať, ak sa nachádza program v adresovacom móde. Prepneme sa do programu, kde si ukážeme, ako sa naprogramuje jeden alebo viac týchto detektorov. Vyberieme si v časti Pridať ovládacie prvky a zariadenia správne detektory. Je časť detektory, jeden interiérový detektor, ktorý posunieme do tohto schodiska a druhý detektor. Nájdeme správnu akciu. Túto správnu akciu nájdeme v časti Režim, časť Detekcia pohybu, kde máme 3 akcie. Musíme vybrať tú správnu, čiže s nástenným interiérovým detektorom. Toto správanie má 4 časti. 2 časti sú povinné, Ačko a Cčko, ostatné sú nepovinné. V Ačku sa nachádza vždy len jeden nástenný vnútorný detektor, ktorý je hlavný. A tento detektor meria intenzitu okolitého osvetlenia. Vyberieme ten detektor, ktorý sa nachádza v tmavšej časti danej miestnosti. Môžeme vybrať napríklad tento. Do časti B vyberieme všetky ostatné detektory, ktoré ovládajú ten daný svetelný okruh. Čiže máme jeden, pridáme jeden. V časti C pridáme svetelný okruh, ktorý sa bude zapínať, vypínať. Časť D, ktorá je tiež nepovinná, ale ak by sme chceli ovládať svetlo pomocou tlačidla, môžeme vybrať tlačidlový bod. Potom vyberieme správne parametre. Režim detekcie, buď je to ako detektor pohybu, alebo ako detekcia neprítomnosti. To znamená, tlačidlom zapnem a vypne sa automaticky. Najčastejšie sa používa prvé automatické zapnutie, automatické vypnutie. Režim prevádzky môže byť iba tma, to znamená, že bude vždy snímať pohyb alebo spínať svetlo na základe pohybu len vtedy, ak v okolí tohto detektoru alebo toho, čo sme volili hlavný, nie je dostatok okolitého svetla. To, koľko znamená tá hodnota okolitého svetla, sa volí na tomto detektore, kde sa nachádza potenciometer pre zvolenie si fluxov. Zvolíme oneskorenie vypnutia. Máme zavrieť. Vrátime sa naspäť do prezentácie. Detektor pohybu pre vonkajšie použitie 180 stupňový 16 metrov dosah s krytím IP54, katalógové číslo biely čierny, povrchová montáž na stenu alebo na strop. Znova, tento detektor sa pripája len na zbernicu B1, B2. Nie je nutné dodržiavať polaritu. Vhodný hlavne do exteriérov, ako je záhrada, vstup na pozemok, altánok, môže samozrejme byť aj v garáži. Adresa sa získa pohybom pred detektorom, ale sa môže zapísať, ak sa programovací softvér nachádza v adresovacom móde.
Prejdeme znova do programu, zádverie, vyberieme v časti pridať ovládacie prvky a zariadenia správne detektory. Môžeme vyberieme najprv jeden, exteriérový detektor, dáme zavrieť, vyberieme k tomu správny režim, detekcia pohybu, exteriérovým detektorom pohybu. V Ačku vyberieme detektor, Bčko zariadenie, Ačko a Bčko sú povinné časti, Cčko môže, nemusí byť, ak sa tam nachádza ovládač a chcem svetlo zapínať pomocou ovládača, zapnem do tejto Cčka. Ak ale by som si nainštaloval ďalší detektor pohybu, znova exteriérový, dám ho niekde do vonkajška, pretože chcel by som snímať toto svetlo aj odtiaľ. Stačí vojsť do akcie a tento detektor pridám do toho Ačka. Čiže rozdiel je v tom, oproti predchádzajúcej akcii s interiérovými, že všetky detektory, ktoré ovládajú jedno svetlo, pripájam do jednej akcie do časti A. Posledným detektorom je minidetektor 360 stupňový, 9 metrov, dosah IP65, katalógové číslo, zapustená montáž do stropu. Detektor sa pripojí priamo na zbernicu B1 a B2. Nie je nutné dodržiavať polaritu. Vhodný do interiéru aj do exteriéru, vstup do domu, chodba, schodisko, garáž, hala, kdekoľvek sa hodí. Z minidetektoru tohto je možné získať hodnotu intenzity osvetlenia a použiť ju pri programovaní. Adresa sa získava zasvietením na detektor alebo sa zapíše, ak je program v adresovacom móde. Prepneme sa naspäť do tejto chodbičky, pridať znova detektory, minidetektor, povedzme jeden, minidetektor druhý. A teraz nájdeme správny režim, správnu akciu, detekcia s minidetektormi. Znova z týchto dvoch musím vybrať hlavný master. Znova sa to volí podľa najtmavšieho umiestnenia. Čiže povedzme, že tento je najtmavšom a podľa neho sa to bude vyhodnocovať, pretože tento sa znova volí podľa intenzity osvetlenia toho svetelného senzora. Bčko, druhý detektor, Cčko je svetlo, Dčko je tlačidlo. Mám vytvorenú akciu, kde samozrejme je nepovinná časť B, čiže ak by som tam mal iba jeden detektor, bude to fungovať. Dám ho naspäť. Chcel by som získať intenzitu z tohto detektora pre orientačné svetlo na schodisko. Vytvorím si podmienku, nazvem ju orientačné svetlo. Pridám detektor. Minidetektor, vytvorím tú podmienku, ktorá sa nazýva if. Ak je svetlo menšie ako povedzme 50 luxov, then svetlo zapni. Ak podmienka nie je splnená, svetlo vypni. Čiže viem získať aj intenzitu osvetlenia, alebo teda luxy z tohto detektora, minidetektora. Tipy a triky na záver. Pred inštalovaním snímačov si odpíšte alebo odfoďte adresy jednotlivých snímačov a potom ich zadajte pri adresovaní v programovacom softveri. Adresa v tvare 2 štvormiestnych hexadecimálnych číslach. Ak máte viac otázky nám môžete zasielať na e-mail podpora@niko.eu alebo nám môžete zavolať na číslo 0263825155. Ďakujeme za vašu pozornosť.